Dievčatá, my sme tu všetci Trnavčané. Áno, áno, fajnovo. No čo myslíš, čo tá tvoja sestra potrebuje? Ona potrebuje hlavne niečo nové, voňavé. Hľadáme niečo väčšie, určite, nakoľko plánujeme teda s manželom aj rodinu, tak by sme boli radi, kebyže tá jedna izbička, okrem tej hostovskej, tam je. Najlepšia novostavba. No a tú cenu čo, necháme na ne, nech si to zaplatí. Ty vyberieš, tak ona zaplatí. Do tých 250 tisíc by sme sa chceli zmestiť. Tam je ten strop. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.